Teda toľko báb. A samé kočky. Keby som chcel volajakú zbaliť, mám byť radšej svieži alebo sladký? Úplne postačí, že si tik-tak, sleduj. Vychutnaj si novinku čerešňa a marakuja. Tik-tak. Sviežosť v dvoch slovách. Teda toľko báb. A samé kočky. Keby som chcel volajakú zbaliť, mám byť radšej svieži alebo sladký? Úplne postačí, že si tik-tak, sleduj. Vychutnaj si novinku čerešňa a marakuja. Tik-tak. Sviežosť v dvoch slovách. Teda toľko báb. A samé kočky. Keby som chcel volajakú zbaliť, mám byť radšej svieži alebo sladký? Úplne postačí, že si tik-tak, sleduj. Vychutnaj si novinku čerešňa a marakuja. Tik-tak. Sviežosť v dvoch slovách. Teda toľko báb. A samé kočky. Keby som chcel volajakú zbaliť, mám byť radšej svieži alebo sladký? Úplne postačí, že si tik-tak, sleduj. Vychutnaj si novinku čerešňa a marakuja. Tik-tak. Sviežosť v dvoch slovách. Teda toľko báb. A samé kočky. Keby som chcel volajakú zbaliť, mám byť radšej svieži alebo sladký? Úplne postačí, že si tik-tak, sleduj. Vychutnaj si novinku čerešňa a marakuja. Tik-tak. Sviežosť v dvoch slovách. Teda toľko báb. A samé kočky. Keby som chcel volajakú zbaliť, mám byť radšej svieži alebo sladký?